What's up guys? What's popping? Dal som si kávu. Musíš vytriasť. Domče. Zdravím vás ľudia a vítam vás pri ďalšom videu od RJ Fitness. A na začiatok by som chcel ešte povedať, že šťastná, veselé, bola natáčam to Takže šťastná, veselé Vianoce vám všetkým prajem, lebo natáčam to 25. Jedno, že či to pozeráš v júli, šťastná, veselé. Fuck. V tomto videu sa budeme zaoberať, aké sú tie najlepšie raňajky, aké si bodybuilder môže predstaviť, respektíve ako by mali vyzerať, čo by tam malo byť a tak ďalej. Ideme si to uvariť teraz, takže poďme na tie raňajky. Dobre, takže ináč, Vianoce boli v sobotu a v piatok boli sme aj v jednom klube, vlastne neboli sme v klube, prečo by sme boli a prečo by sme chlastali, však sme bodybuilderi. Predstavte si, že deň na to, alebo týždeň na to, keď mávate ešte také tie flashbacky, že čo sa dialo v ten piatok. Bol ten piatok, boli ste na parkete, rozbijali ste sa na ľudbu a mali ste pocit, že to vyzeralo nejako takto. A potom, keď ste vytriezoli a uvedomili ste si to potom neskôr, že ako to asi mohlo vyzerať, tak to vyzeralo asi nejako takto. Ale to je nepodstatné, poďme na tie raňajky. Takže, čo máme vlastne tu? Všetko. Toto sú sachre, tuky, bielkoviny, všetko. Ale taká tá základná bodybuilderská strava je toto. Tieto 4 vajíčka, nič viac, nič menej, presne 4 vajíčka, len tieto konkrétne, nič iné. Nič iné. Takže čo tu máme? Máme tu nejaké tie zdravé tuky, máme tu nejakú zeleninku, ďalšie zdravé tuky, bielkoviny. Ty si čo robíš? Dobre, syríky a rôzne iné syríky. Toto je všetko vlastne, čo mám doma, čiže prosím vás, nesúďte ma. Sú Vianoce všetké zavreté, neviem kúpiť nič. No, takže poďme variť. Trošku to vždy pravda, že musíme posoliť, lebo viete, sodík, elektrolyty potrebujete. Ak si savage, ak si pravý pán, dáš si fakt, že len opatrne, veľmi, veľmi opatrne. Ať to schoří v pekle. Keď som bol menší, moja mama mi nechcela. Keď som bol menší, moja mama mi nechcela spraviť viac vajíčok, viac ako 3 vajíčka za týždeň, pretože niekde v nejakom časopise Diva.sk, či Ema, či Eva, či to jedno, písali, že 3 vajíčka, viac ako 3 vajíčka za týždeň budete mať vysoký cholesterol, asi takto vysoký niekto, takto odo mňa, čiže by som možno zomrel, alebo proste by bolo zle. Teraz jem každý deň 5 vajíčok, niekedy aj 7 a nikdy v živote som sa necítil lepšie a nemal som lepší cholesterol, čiže BEA! Kto je pán? Ema, Diva, no takto. Toto je reklama, že nikdy si nekúpite tieto časopisy alebo neberte hneď všetkému. Ale pamätajte, pokiaľ sú Vianoce, to musíte vedieť odolať. Toto sú pokusy, hej. Pokúšajú vašu dietu. Ja napríklad chcem mať abs. Ja chcem mať abs a zároveň masu. Som síce v objemovke, ale musíte vedieť proste odolať týmto veciam. No, takže tu máme také tie klasické raňajky, trošku zeleninky, vajíčka. Prečo práve vajíčka? Pretože tie obsahujú samé dobré makro a mikroživiny. Jedny z najlepších zdrojov bielkovín, aké si viete predstaviť. Preto toto je najlepšie a najčastejšie používané ako vzor pre raňajvočky. Či už ste bodybuilder, či nie. Ale, dobre, toto je taká verzia raňajok, niekedy o 8 ráno zobudíte sa, idete do školy, idete do roboty a tak ďalej. Kebyže idete cvičiť, perfektné. Možno nejaké sacharidy, ak ste naberáte. Ak nejdete cvičiť, tak toto úplne stačí. A teraz, rozdiel medzi raňajkami v objemovke a rysovačke je taký, že takto, prípadne ešte takto. Prečo? V objemovke môžete jesť viac kalórií, respektíve musíte jesť viac kalórií na to, aby ste nabrali nejako v rysovačke a preto si môžete dovoliť väčšiu voľnosť a keďže žijeme len raz, práve tu a práve dobre, kľudne si môžete dať to, čo vám chutí. Ja mám rád pečivo strašne. Ak aj vy máte radi pečivo, neobmedzujte sa veľmi. Ale nikdy neľutujte to, čo ste spravili, ale to, čo ste nespravili. Neviem si predstaviť, že teraz by som mal mať 30-40 rokov a poviem si, ty kokos, ja som to vtedy mohol zjesť. V objemovke pokojne väčšiu, aj v rysovačke, nebuďte nikdy otrokom svojej stravy. Ak dostanete chuť na pečivo, dajte si ho. Ale toto je strava, klasicky bodybuilderská, 4-5 jedál denne, možno 3 len, od rána do večera.
v objemovke, v rysovačke, bielkoviny, malinko sacharov. A teraz, ako by vyzerala strava v intermittent fastingu, čo robím ja? Prerušovaný post. No, asi takto nejako. A prečo? Pretože raňajky sú najdôležitejšie jedlo dňa však. Ináč sa nezmeníš, ináč neschodneš, nenaberieš. Raňajky nie sú vôbec až také dôležité, respektíve vôbec. Hlavne keď ste endomorf ako ja a snažíte sa proste vyťahnuť z vášho tela, z vašej genetiky čo najviac, aby ste nepribrali čistý tuk. Intermittent fasting odporúčam. Takže moje raňajky v intermittent fastingu sú takéto. Ale moje prvé jedlo vyzerá presne takto. Presne takto vyzerá moje prvé jedlo, úplne. Pretože bielkoviny, trošku sacharidy, ale to je maličko, to nepočítam. A to sú tie proste základy. Potom si dám k tomu ešte možno nejaký kotíč, nejaký sír, nejaké bielkoviny, podľa toho ako či teraz naberám, či teraz rysujem a tak ďalej. Proste kalorické cykly, tiež veľmi dôležité. Ale podstata je v tom, že proste nebuďte otrokom svojej stravy, aby ste vedeli, že raňajky by mali sa skladať z bielkovín zdravých, trošku zeleninky, tá by mala byť pravda, že vždy, lebo to obsahuje dôležité mikronutrienty, veľmi dôležité, ale najlepšie je sacharidy si dávať vždy len po tréningu alebo neskôr večer. Áno, presne tak, aj po 6, aj po 9, aj o polnoci, ako ja včera, keď už boli Vianoce. Proste, aby ste vedeli, že raňajky by sa mali skladať hlavne z týchto zložiek. Ale hlavne to záleží od toho, že aký máte deň, aký máte životný štýl, akú máte genetiku. A je veľmi dôležité, kedy máte tréning. Ak máte ešte pred raňajkami, po raňajkách, večer, to všetko od toho záleží. A takisto potom či naberáte, či ste v rysovačke. Nesnažte sa nejako to veľmi komplikovať. Ak chcete, môžete si robiť praženicu, môžete si robiť omeletu, môžete si robiť voľské oko, môžete si to variť, môžete si to robiť všetko, ako len chcete. Ale každý proste vždy vidíte, že proste všetci bodybuilderi jedia vajíčka. Prečo? Lebo to sú proste úplne top zdroj. A viete si to vždy spraviť tak, aby vám to chutilo. Nikdy vás neomrzia tie vajíčka. Nikdy nie je sladké ráno. Čo teraz takéto raňajky? Keď si niekto proste robí vločky, robí si muesli, dá si do toho vodu a nejaký ten jogurtík. Áno, v pohode, raňajky, veľmi zle. Prečo to je veľmi zle? Lebo vy hneď ak sa snažíte schudnúť, vy musíte sa snažiť udržať ten inzulín čo najnižšie, lebo pokiaľ je inzulín zvýšený, nikdy nebudete páliť tuk. Inzulín musí byť znížený, potlačený, proste udržaný na nejakej stabilnej hladine. A vy tým, že hneď ráno si zadrbete takto vločky, dáte si tam kilo vločiek, alebo aj keď si dáte len 30 gramov vločiek, dáte si vodu, do toho nejaký jogurt, to je hneď toľko sachrov, že vám to vystrelí inzulín a drží vás to hore krásne, aby ste ani náhodou nepálili tuk. Áno, dá vám to energiu, takú rapídu, to ako kokain, proste vám to dá energiu, proste tuf. A vy proste si cítite, jo, dobre som si dal, ale za nejaké 2 hodinky, podľa toho, koľko ste si toho dali, a či ste si to dali s mliekom, mlieko vám proste spomalí, to trávenie, to celkovo, ale pokiaľ ste si to dali napríklad s vodou, tak proste vám to rýchlejšie vytrávia a tým pádom vám takto, pozeraj, sleduj. Rýchlo vám padne cukor. A tým pádom zase vyhľadnete a vy chcete, no tak dám si teraz holovrán, lebo už som hladný. Už som dávno mal obed, či raňajky. Hovno, vy nepetujete, lebo už ste mali dávno raňajky, viete, preto, lebo vaše telo už si pýta znova, pretože mu padol cukor a potrebujete to zvýšiť. To je hovadina. Presne preto takéto raňajky nie sú dobré, lebo vás to núti jesť furt a potom sa sťažujete, že neviete schudnúť. Prečo sa rozčilujem na tomto? To je váš problém. Takéto raňajky nie sú zlé, ale dobre, ak by ste si chceli dať vločky, kedy sú dobré v pohode vločky aj pre takého endomorfa? Vtedy, keď napríklad ide cvičiť a snaží sa nabrať. V pohodičke dáte si tie vločky, o pol hodinu na to alebo o hodinku na to idete cvičiť, akurát budete mať veľa cukru v krvi a budete vládať makať, cvičiť. Je to dobré, to je v pohode, ale tieto vločky, alebo takto vločky odporúčame len vtedy, keď idete cvičiť a snažíte sa nabrať. Ak sa snažíte schudnúť, radšej to dajte neskôr. Ak ste si veľmi zvykli na to, radšej si odvyknite a zvyknite si radšej na niečo takéto. Toľko k tým raňajkám a v neposlednom rade, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, prípadne subscribe. Ja sa idem teraz najesť, ale nie tu. Neviem, prečo som spravil vôbec tie vajíčka. Idem teraz k Gustárkej a viete si predstaviť, že ona varí pre 14 000 ľudí, pre celý štadión, ja tam idem sám. Idem sa najesť, takže si predstaviť. Dobre, takže ďakujem vám pekne za pozornosť. Nezabudnite dať ten like, prípadne odber a vidíme sa pri ďalšom videu od RJ Fitness. Serus!